Na zázrak, ktorý vo mne teraz rastie. Toto nemyslíš vážne? Ty si tehotná? Čakám bábätko striebornej ľalie. Teraz už všetkému rozumiem. Už konečne chápem, prečo si ma chcela opustiť a chcela byť s ním. Lebo si myslela, že čakáš dieťa s ním, s mužom s maskou. Počuli ste to? Ja budem otcom. Ja budem otcom. Kapitán Sevilla bude mať vnuka. Ja budem otcom. Kde je šampanský? Ja budem otcom! Ja budem otcom! Ja budem otcom! Ja budem otcom!